Biela sobota. Je to jedna z mála príležitostí, keď sa Slováci, žijúci v Jacksonville na Floride, majú možnosť stretnúť. To stretnutie je v americko-poľskom klube, kde nám poľský kňaz otec Jozef každoročne posväcuje veľkonočné jedlá. Vo svojich rodinách aj tu zachovávame veľkonočné tradície. Na prvom mieste predovšetkým v súvislosti s obradmi v kostole. Typická veľkonočná oblievačka má aj tu svoje čaro. Z Jacksonville na Floride, Ondrej Foriš.